Takže čau ľudia a ukážem vám aspoň niečo, čo je nové 1.4.2. No, pretože už to je a jak ste si všimli, tak neviem, či to vypadáva, alebo sa to musí vyrobiť, neviem. Zombie lepka, neviem aká lepka, skeletonová lepka, vaša lepka, no ja mám skin, môžem vám ho ukázať, tak to blbý, ale to som si počal od kamoša. Potom tu máme creeperovú lepku a ak ste si všimli, že toto si myslíte, že to je niečo iné, ale to je toto lavičky. Proste to tam len dáte do rožku a máte to vlastne jedálny stôl. Potom vám tu pribudlo toto, neviem fakt na čo to je, skúšal som tam dať diamond, ale nič. Nechápem tomu proste, keď niekto vie, tak mi povedzte. Potom tu je toto, fakt, diamond stôl. Áno, diamond stôl. A diamond stôl. Potom damage, treba tak. Nechápem, to proste lúk treba nevadí, ale tuto to viem, to dáte sem a kliknú to. Nevadí, som to urobil v tej. Ja som fakt nevím. To je jedno. To proste mám vylepšený meč. Ja mám sworda. Vyberám si Gamenode. Sekundu sa to pokazuje. Veľký. Neviem, a teraz čo? Treba stachu. Veľa svorda. Sword. Neviem, fakt čo toto robí. Ale po druhé, čo tu je to toto a toto. Neviem fakt, čo mi to je. Ja vlastne to som vám ukázal. Tak. A potom sú tu takéto pekné. Ale potom je tu takéto, že máte túto čestky, jak tu mám, dáte si tu kamene a tak a potom vlastne si tam dáte tú vec, ktoré tam chcete, aby boli, dáte to tam a máte to a nebudete sa myliť a nemusíte to hľadať, ale musíte si míňať tie debilky. No a recepty fakt neviem, pozrite si na Wikipedia a ďalších tých debilinách. No dúfam, že sa vám video páčilo, dávajte lajky, odbery a síce som zabudol nejaké veci, ale ešte vám môžem povedať, že sa tu dajú prefarbiť obojky a veci. Takže čau a to by bolo pre dnešok všetko, dávajte lajky, odbery.